Bratislavského národného divadla, ktoré už roky vedie, a to je prosím v našom balete, futbale vzácnosť, zaslúžilý tréner Boris Slovák, nastúpili prakticky v nezmenenom zložení. Ale venujme sa už baletu, venujme sa zápasu, beží 2. minúta a 13. sekunda. Domáce baletky tancujú sprava doľava, hostujúce, predstavte si, práve naopak. Škoda, že sa nám nepodarilo dohodnúť sa s trénermi oboch mužstiev na farbe kostýmov, takže diváci pri čierno-bielých obrazovkách a dokonca ani pri farebných nerozoznajú prakticky nič. Domáce hráčky sa pomocou typickej českej uličky prebojovali až k pokutovému územiu. Kapitánka pribiehajú členky družstva, ktoré sa snažia pretancovať sa do predných pozícií, ale neveľmi sa im to darí, pretože netancujú s plným nasadením a to je práve to, čo nášmu baletu už roky chýba, preto sa nevieme presadiť na medzinárodných scénach. Ale prosím pozor, solistka, výborne, individuality. Individuality nám stále chýbajú, všimnite si to tempo, všimnite si tú kľúčku doľava doprava, pirueta. Klamanie telom je perfektné, ale čo robia ostatné? Všimnite si, stoja, dívajú sa, takto sa veru v Taliansku nepresadíme, konečne sa zapojili aj ostatné hráčky, ale už je neskoro, šanca je premárnená a opäť Odeta skáče do náručia, pozor na takéto zákroky, pretože nemôžeme sa potom čudovať, že naše baletky a tanečníci odchádzajú v takom mladom, produktívnom veku do penzie, hoci by si ešte mohli zatancovať na niektorej z vidieckých scén. Pozor, domáci tréner Boris Slovák mení taktiku na rozostavenie 4-2-4, to je domáca útočná štvorica, ktorá raz zľava, raz správa sa pokúša vniknúť do 16. Všimnite si tú vynikajúcu techniku, to klamanie telom, to prepletanie nôžkami. Ale pozor, tréner Boris Slovák pravdepodobne chystá ešte striedanie tesne pred koncom zápasu. Áno, tu sa nám pripravuje striedajúca hráčka, škoda, že nevidíme, aké má číslo. Rozcvičuje sa, pripravuje sa. Uvidíme, či sa dozvieme, o akú hráčku vlastne ide. Tá by mala nastúpiť na záverečné minúty zápasu. Všimnime si, či má správne obutie na kopačkách. Je to v poriadku. A je to Marienka Masná. Ktorá na posledné minúty nastúpi. Ale pozor, hoci do skončenia dnešného prenosu zostáva ešte 87 minút, dostávam správu z režijného voza, že musíme, ako obyčajne, prenos skončiť, pretože čaká ďalší program. Výsledok sa dozviete o 3 dní v našej pravidelnej relácii Góly, body, sekundy. My sa s vami, vážení diváci, z Karčích Hôr lúčime našim populárnym heslom baletu.